Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Dneska k tomu, aby sa dvaja ľudia nemali rádi, stačí, aby ten jeden toho druhého považoval za horšieho Slováka, ako je on sám. Konzervatívec nemá rád lavičiara, Ficovec nemá rád Dzurindovcu. Východoslovenskí Slováci nemajú radi Bratislavčanov. Mnohí Slováci úprimne nemajú radi Maďarov, napriek tomu, že to sú ich spoluobčania. Proste zdá sa, ako keby každý kráčal nejakou svojou cestou, ktorá je vykachličkovaná averziou k inakosti, k tomu druhému. Čo je podľa môjho názoru šialený nezmysel. A to, že dneska hovoríme, centrálny problém zdá sa, dneska je na Slovensku gorila. Centrálny problém zdá sa, je na Slovensku korupcia. A ja vám poviem celkom úprimne. Nikdy sa nehovorilo o korupcii tak otvorene a úprimne ako teraz. Nikdy. Než ľudia, ktorí sa zaoberali tou tému do také hĺbky, ako idú práve títo ľudia, ktorí odkrývajú problém gorily. A korupcia tu je odjak živá. Takže z môjho hľadiska to je strašne fajn. Kde sa o tom hovorí, je strašne fajn. Kde sa o tom hovorí verejne, je strašne fajn. Že inštitúcie, ktoré majú konať, začínajú konať. Hej. Nemyslím si, že korupcia dneska je väčšia, ako bola predčerom. Pred 5 rokmi, pred 10, ani pred 50. Akorát sa o nej otvorenejšie, úprimnejšie, vášnivejšie diskutuje. A to je dobre. Volám sa Fedor Gál a stojím si za svojím názorom, ale fakt celý život, nie iba pre tento krátky šot.